To je asi môj kamarát. OK, poď donútra. Ok. To je tento. To je môj kamoš. Ahoj. Jak sa voláš? Svolám Jamal. Tak čo tu vlastne robí? Možno, že tu prišiel, len tak. Tak, čo budeme robiť? Vieš čo? Poďme hrať skovávačku. Je on v poriadku? Áno, OK, takže poďme hrať skovávačku. Ok. Áno. Poďme sa skovať. 4, 5, 6. OK, poďme sa aj skovať. Tuto pôjdem ja. A ty choď tam, OK? OK, poďme sa aj sem skovať. OK, uvidíme, to ma nikdy nenájde. OK, teď ja to pôjdem. Idem sem. Tu. Teraz môžem. Tuto. Takže vyzerá to v poriadku. Neviem. Lete, vidím. Áno, bol, našiel som ťa. Chudák. Poďme. Ja nevidím, či ty si vyhral. Naozaj. Ty si to dobro. To ich dostaneš, ty blbec. Čo je toto? Nahnevá ma veď, zničil mi masku. No a, je to môj kamarát. Smutný deň pre šéf Pipia.